V Baranci, ako nazývajú obyvatelia Brezovej pod Bradlom časť, ktorú tvorí Baranecká ulica, zorganizovali stretnutie obyvateľov tejto ulice. V piatok 15. septembra sa neformálneho stretnutia zúčastnili ako najstarší, tak i najmladší obyvatelia Baranca. Posedenie Barančanov sme pripravili, že chceme obnoviť tradície, ktoré sa tu kedysi v našom detstve robili, že ľudia sa pravidelne schádzali, boli priateľskí, družní a mladým privítať nových obyvateľov Baranca, ako viete, momentálne na Brezovi najviac sa stavia a najviac pristahovaných ľudí je tu v Baranci. Chceli sme ich privítať, chceli sme ich oboznámiť s tým, čo sa tu robilo kedysi, aby boli trošku v obraze. Ján Krajc vo svojom príhovore priblížil stručnú históriu Baranca. Baranec ako taký je prvé osídlenie zhruba pred 750, neviem koľko ešte rokov. Tu bolo prvé osídlenie a potom sa osídlovalo až časť, ktorá dneska je ako mesto. V histórii tu bol rozvinutý silný priemysel. Boli tu tri fabriky na výrobu koží. Bola Baranecká fabrika, bola firma Kukuk a bol Palánsky. Tu sa vyrábali väčšinou kože. Ľudia boli pomerne, dá sa povedať, ktorí bol zdraví a vedel robiť, sa mali relatívne dobre. Takže chcem len toľko povedať, že aby tí mladí ľudia nezabudli na tú históriu, aby tu družne nažívali v tomto nádhernom prostredí, ktoré, keď sa pozrieme okolo, je málo kde. Stretnutia sa zúčastnila aj najstaršia obyvateľka Baranca a zároveň aj Brezovej 96-ročná Anna Reptová a aj rodičia najmladšieho obyvateľa Baranca. V súčasnosti je situácia taká, že je nás ešte 7 rodákov, jak sa hovorí, čistokrvných aj s papiermi, ktorí sme tu narodení priamo v Baranci. Je to také zaujímavé, že všetkých 7 je Janov. To je najstarší Jano, je tu pán Nosko Jano z Lúky a najmladší. Sme veľmi šťastní, že z tých nových Barančanov, ktorí sem prišli bývať, sa tu narodil malý Janko Ožvojdlík. Takže sme rozmýšľali, že či by nebolo dobre, že Brezová ulica u Janov. Lebo prakticky kedysi tu bolo 80% mužov boli Janovia. Stretnutie v Baranci zorganizovali aj pri príležitosti znovu obnovenia prírodného prameňa, ktorý v roku 1978 dal do funkčnej podoby syn pani Alžbety Hradskej. Prameň na nešťastie slabol, až voda prestala tiecť úplne a tak prišlo v tomto roku k jeho vyčisteniu a rekonštrukcii. Bola obnovená studienka, ktorá odjakživa sa menovala Kučerech studienka a naši chlapi z Baranca pod vedením poslanca Brana Kovačecha nádherne zrekonštruovali, urobili prístrešok a slúži prakticky celej Brezovej. Strašne veľa ľudí tu chodí autami s konvicami na vodu. Táto studienka bola trošku vyššia, ako je teraz a chodilo sa tam po troch schodkoch a naberalo sa s kýblami, doslova. Naberalo, teraz je veľmi pekne spravená s prístrežkom, aby tam nepadali smeti. A každého by sme pozvali na dobrú vodu, je vynikajúca po každej stránke a všetko dne tvrdne. Hlavne, kedysi bola využívaná, pokiaľ tu bola pálenica, bola jediná voda na blízku, ktorá sa šikla na riedenie slivovice. To nemohla byť hociaká voda, lebo ostatné vody zakalili tú slivovicu a táto z tejto našej baraneckej studienky bola vhodná, nezakalila tú slivovicu. Bola kvalitná a boli v nej krásne pesničky. Na Baraneckú vodu chodia ľudia z rôznych kútov Slovenska. Pochádzam z Bratislavy a prišla som za mojou priateľkou do Brezovej pod Bradlom. Nás zobrala na návštevu, krásny výlet, aby sme pochodili. Dobrá vodička, tu je že urobená studňa, ktorá dobre pôsobí pre starších ľudí. Proste pekný kraj, boli sme aj na mohyle, Štefánika pozrie, všetko sme už obehali. Podľa mňa je to dobre, že je to jediná, že jediná Helenka, ne, studnička, čo si mi hovorila. Je to upravené teraz, že fakt dobre a pre tých starších ľudí, že to pôsobí, že je fakt dobrá voda. Pre deti bol pripravený program v podobe prehliadky hasičskej techniky, ďalej sa prítomným predstavili kinológovia so svojimi vycvičenými psami a pre deti boli pripravené rôzne súťaže a opekačka s rodičmi. A čo pripravujú v Baranci do budúcnosti? Do budúcnosti by sme chceli obnoviť tradíciu stavania mája, ktoré tu zaniklo pred 5 rokmi a kedysi malo veľký, veľký úspech, kedysi sme stavali mája aj 3 dni, takže by sme to chceli znovu obnoviť. No a samozrejme stretávať sa, viacej sa stretávať, aby sme sa spoznávali a tým pádom, aby nenastávali, jak to spomenul už aj pán Krajc v svojom príhovore, nenastávali nejaké zbytočné problémy, ktoré sa dajú riešiť aj medzi sebou.